Dobrý deň, volám sa Radomír Šalitroš, som riaditeľom a spolumajiteľom firmy Safron Beds. Je to rodinná firma a vyrábame matrace a postele z prírodných materiálov, ako sú konské vlasy, vlna, bavlna, kašmír a podobne. Sme na trhu takmer 10 rokov a dneska úspešne vyvážame snáď do 12 krajín na svete. To odlíšenie značky Safron Beds alebo Safron posteli od konkurencie je v tom, že my máme lepšie materiály ako konkurencia a to celé je za výhodnejšiu cenu. Tak motivácia bola asi vyskúšať na vlastnú pesť, čo to znamená byť podnikateľom. Predtým sme boli iba zamestnanci a sme je na jednej strane obdivovali podnikateľov, na druhej strane sme ich niekedy ľutovali a si vravili, že to bude asi zábavnejšie ako byť zamestnancom. Tak kľúčové vlastnosti, aby človek uspel v podnikaní, sú hlavne ambicióznosť, taká zdravá, ale veľakrát prchká drzosť, aby ste skúšali veci aj napriek tomu, že tie veci, čo ste skúšali, predtým nevyšli. A hlavne brať neúspech ako školu. Mladým začínajúcim podnikateľom pri štarte by som poradil im začať myšlienkou, ktorá ich baví a pri ktorej si myslia, že ich bude naplňať aj za obdobia, kedy im to nebude zarábať.